predstavila pána kňaza Petra Gombitu. Dobrý deň, Milan. Dobrý deň, som rada, že ste prišli a môj kamarát mu píšem, poslala som mu pozvánku, že keď tu náhodou bude, nech príde na tento večierok. A on hovorí, ja neprídem, ale Gombita príde. Takže vás vítam a veľmi rada som, že ste tu. Povedzte mi, čo to bolo konkrétne za myšlienku? Vlastne, dobrý večer. Tá myšlienka bola vlastne to, že my si v oáze bezdomovci už dokážeme trošku aj vypestovať zemiakov, máme kozy, krávy, nejaké to mlieko, maslo. A čo si už aj na brigádnicky vieme zarobiť, som zistil, že tá cesta alebo život ako keby už nešla ďalej. Pretože aj zo svojho života vychádzam, som kňaz, som sám. Nemať rodinu, nemať dobrých priateľov, tak nemáte nič. A práve touto myšlienkou som chcel upozorniť vlastne ľudí aj o tej chudobe, aj keď stúkame, že na Slovensku je ťažko, alebo málo je dobré, alebo možno by mohlo byť lepšie. Viete, prerábame školy, prerábame všeličo, a keď necháme ľudí, deti na pokraji cesty samých, bez tepla, bez elektriky, bez pomoci, tak ja to neviem prežiť. Proste. Je to čosi nepochopiteľné, u mňa neuveriteľné, že môžeme s tým ľudia ako si ďalej žiť. A ja stále viem, že či môžeme byť s tým šťastní. Ja osobne nie. Aj z mojej rado sa častokrát dozývajú, že či som si nevymenil kňazstvo za sociálneho pracovníka, alebo mnohé iné názory sú na to, a ja hovorím, ja vidím v tom cirkev, vidím toho Boha, vidím Ježiša, že ináč by aj Ježiš na tej zemi nekonal. Proste s tou službou, než tým jednoduchou pomocou, než tou láskou a dobrotou pre týchto ľudí. Pretože zdravý človek si pomôže sám. Človek, ktorý má peniaze, tiež si vie, ako si radí. Ale ten človek, ktorý sa mu zosype rodina, manželka, deti, domu, práca a ešte príde ozdravie a exekúcia. Ja si to neviem predstaviť. Si to neviem jednoducho predstaviť. A nemať pri sebe nikoho, kde si v kanáli a teraz pozerať, že kde sú moje deti, kde je moja manželka, kde je môj život. To si skutočne neviem predstaviť. A ja ich volám takí malí a rodinovia, pretože ak tak sa život zosype a dokážu tí ľudia povstať ísť ďalej a určite aj pred vami klobúk dole pred tým, čo som počúval niekoľkokrát myšli slzy, pretože žijú teréne, že máte otvorené srdce, máte otvorené peniaze, že dávate zo seba svojho potu, čo si ťažko zarobili, ale si myslím, že to stojí za to. Pretože verím, že aj vám sa vracia to teplo z týchto ľudí, tá radosť, ten smiech, to, čo všetko mi opäť zažívajú pomocou vás, tak vám veľmi pekne ďakujem a Pán Boh za to. Ešte neďakujte. Ešte vás vyspovedám trochu. Viete, bezdomovectvo je veľmi ťažká téma. Podľa mňa určite veľmi ťažko zháňate akékoľvek prostriedky na túto činnosť, pretože ja si pamätám, keď my sme sa o to pokúšali ešte v bývalej nadácii a prišli sme za pánom Strholcom, ktorého si nesmierne všetci vážime, ale hneď potom, ako som schytala 2 pozadku, od prvého bezdomovca som tam už neprišla. A ešte k tomu, keď som si vypočula niekoľko príbehov, o ktorých vy ste veľmi krásne hovorili, že teda nemajú rodinu a všeličo stratili, ale viem, že za mnohými a mnohými týmito osudmi sú iné polámané srdcia detí, manželiek a podobne. Takže ja s obdivom na vás pozerám, že to viete takto pochopiť a že viete dať týmto ľuďom šancu. Tak poviem vám možno 1-2 príbehy, môžem? Pred Vianocami už človek ich pozná, keď prechádza tá kríza na alkoholika, proste začína byť smutný, nedali sa mu práca, proste začínajú sa ruky triasť, už tak kolení chodí nás pýtam sa mnou, čo ako Lacko, čo ako Ferka, alebo a jeden Jožko, mohol mať takého 55 rokov, veľmi taký smutný bol, hovorím, Jozef, deje sa niečo? Udržíte to? No, to nemusíte mať strach to
to nie je alkohol, aby ste si mysleli, že niečo na mňa prichádza. A čo ste takí smutní? Tak hovorím, no viete teraz, moja dcerka mala 19 rokov. A mne ju zobrali, keď mala 7 rokov. Pretože mi manželka zomrela, som pil, a nie tak pil, ale som pil ako do nemoty, ako kôň. A sociálka mi zobrala tú moju dceru, pretože v tých podmienkach, ako som nachádzala, nemohla som ju žiť. A ja som už ju aj záňal, že kde je asi, kde by sa mohla nachádzať, kto ju asi má, že by som ju rád videl. Ja som taký natešený, však ideme do pošty pre teba a určite tam vlastne vyhľadajú. No, viete, aj nad tým som rozmýšľal. Ale si predstavte, že tá moja dcera, keby ona ma vyhľadala, by som to bral. Ale si predstavte, že tá moja dcera je v dobrej rodine, má sa dobre, je spokojná. A určite možno ako 7-ročná už plakala, že kde je otec, tak jej povedali, že som možno zomrel. A si predstavte, že ja tej situácii sa objavím, som bezdomovec, som nemám haliera a teraz ja sa predstavím svojej dcere. Ja jej ten šok nechcem urobiť. Aj keď ma boli za ňu srdce, rád by som to nejako videl. Jozef už teraz je sám, samostatne žije s jednou priateľkou alebo ženou a majú spoločné bývanie. Tak to sú také osudy ľudí, keď vidíte, že proste ťažko je niekedy, keď vidíme toho alkoholika, že je opitý, že zamastený, 10-15 rokov byť na lavičke a byť bez nejakého prášku na ukľudnenie, tak to sa nedá. Lebo vás bolesť, smutok vás zabije. Alebo už len jeden príbeh, rodina, ktorá má posunuté dieťa na vozičku, jedno má amputované ruku, Košický večer mi píše, že vlastne urobia rozhovor, nikde v Košiciach pre ňu miesto. My väčšinou robíme tak, že príjmame aj slobodné mamičky alebo pred po porode, zoberieme tú rodinu nejak, ale väčšinou sa berieme, pretože nemáme vlastne zariadenie pre deti, kde by sa správne vychovali, aby bola to správna atmosféra. Tak nikto nie je schopný celé Košice im vlastne aspoň cez tie sviatky urobiť nejaké miesto, kde si. A keď sme ich zobrali, tak vlastne s tým vyrokujú, že porušíte predpisy, viete, my vám to zatvoríme, my vám to tak môžete mňa zatvoriť, mne to jedne, na to nemôžem pozerať a keď je človek ohrozený života, tak tam nejaký zákon, nejaký paragraf neplatí. Tak hovorím, aspoň toľko by sme mali mať úctu alebo súci s týmito ľuďmi, že tie sviatky mohli prežiť a potom skúsme niečo inak robiť. A dochýbem toho otca, ktorý sedí, to je dodnes vám pohľad, a vidím ma pozerať na to svoje dieťa, hovorím, pán farár, ja by som prežil pri smetnom koši. Nieraz som tu a hľadám po smetnom koši. Ale viete, čo to robí, keď pozerám na svoje dieťa, že moje dieťa, a že nemám ešte ani zo smetného koša pre neho, tak tam musíte plakať, alebo tam musíte čokoľvek robiť, pretože vás to nepustí. Nemôžete na to pozerať, nemôžete ísť domov spať, že si nájdete pokojne do postele. A ešte posledný príbeh. Ja som len raz v živote, keď mi bezmôcť asi 3-krát pred sviatkami zaklopal na dvere. A ja som spočiatku mal strach, či tento bezdomovec má rôzne choroby, špinavý, tak to poviem, pokakaný, počúraný. 21. decembra. Poviem, viete čo, počkajte, že pán Farár má horúčku. Ja nevládzem, ja tu pod mostom, ja tu zamrznem. To možno bude 10-15 rokov dozadu. Poviem, viete, mi tu chodia spevácké zvony, tu ľudia, aby som nikoho nenakázal. Nestačí do garážu. Druhý deň príde, to viete, Karol, máte auto, zvojí auto. Keď moje zvojí, dobre, ale má aj kaplan auto. Hovorím, do garážu asi nie. 23. Stále som ešte prišiel, pán Farár, ja už necítim nadmení, som pomôčený. Ja už neviem, čo vlastne, ja neviem, čo vôbec prežijem. Si predstavte, čo som robil. Robil som to, rozmýšľam, všelijako rozmýšľam. Svatý kňaz z východu, asi vás nezoberiem, musíte počkať po sviatkoch. A mi povedal, pán Farár, dvihol ruky. Keď už
už farár nepomôže, to znamená, že mi Boh nechce pomôcť. Ja mám asi zomrieť. Ja idem zomrieť pod most. Ja som ostal slepý. Ja som ostal hluchý a som išiel hore schodami. Si predstavte, mňa zrazu poťažili nohy. Ja som nevedel hore schodami výjsť. To čo sa robí? Som myslel, že nejakú porážku som nemal výjsť. Ako si do tej postele som išiel, bol asi 10 hodín. Celý noc som nespal, spotený ako kníž do rána. O 3:00, pol 3:00 asi ukačka. Predpokladal som, že či to nejde po toho bezdomovca pod most, lebo nedaleko tam bola rieka. Ráno bola okolo 7:30 a sa hovorím, že koho to viezla sanitka z pešej zóny. Hovorí, viete toho bezdomovca, že ho poznáte tam nedaleko pri vás a on žije. Tak som si vydýchal a si predstavte, že ja som nepomohol. Ako som mohol ja tie sviatky prežiť? Išiel som kázať, ľudia a slovo spievajú o radosti, o Ježišovi, o prítomnosti. Moja kázeň začala to, že sme sa divili a ja som sa sám, a keď som študoval, som sa učil, že ako v tej dobe ľudia nemohli prijať nepochopnú tehotnú ženu, neprijať matku, ktorá čaká dieťa, neprijať ani narodné dieťa, ešte mu nepomôcť. Však musel byť tvrdý. Ja som to nevedel stále pochopiť. Zrazu si predstavte, som urobil, ja hovorím, že ja som neprijal Ježiša, som neprijal človeka, ktorý trpí a Ježiš je vinný. Ja vám nemám čo veriaci dnes o čom hovoriť. Som tej najpodlejší nie kňaz, človek a neveriaci, ako som sa ja zachoval. To bola pre mňa taká rana, taká facka, že dodnes som taký maličký a tak mám veľkú úctu pred životom, pred človekom, nech bude akýkoľvek otrhaný, smradlavý, chorý, opitý alebo akokoľvek. Takže tieto príbehy, tieto katechizáty, tí ľudia nás častokrát učia byť pochodnými, malými, ale veľkým srdcom. Ja vám opäť ďakujem za vaše veľké srdce, to, čo som počul, čo som zažil, že Boh. Myslíte, že teraz vás pustím? Pán Gomita. Chcem vám povedať, že si veľmi vážime robotu, ktorú robíte pre ľudí. Je to dar, čo ste dostali. Že dokážete sa starať o ľudí, ktorí sú na kraji spoločnosti, ktorých ostatní obchádzajú, lebo to nie je jednoduché stretnutie. A verte mi, že aj v našej sále sa našiel človek, ktorý opäť, čo mám robiť, chce ostať v anonymite. A povedal mi, že prispieje iba pod tou podmienkou, keď ho neoslovím, keď ho nepredstavím a keď sa nám všetkým neukáže. Tak rada by som vám povedala, že je kúsok od vás, lebo je. Ale možno, keď budeme tam vzadu niekde spolu, tak sa nám to spolu podarí. A on nám, hlavnému stanu nádeje, venuje na účet 600 eur, ktoré okamžite poputujú na váš účet, aby ste vašu oázu nádej mohli rozširovať. Lebo jak som si pozrela vašu stránku, čo vy všetko potrebujete štrk, piesok a ešte neviem čo, tak verím, že padne na užitok. Tak ďakujem pekne, my všetko berieme aj hnoj, všetko berieme. Všetko sa nám zíde, lebo sme dali, že pestujeme bio uhorky a viete, ako to je na Slovensku, veľmi ťažko sa to bio robí. Tak tá šéfka, ktorá sa stará o tie uhorky, co máme si 2500 kg uhoriek a ďalšie paradajky, tak tedy, keď my sme nevideli, zobrala prášok a trošku pri nich tak... To zistili, že môžem byť čo narobiť, však to vyšlo do éteru, že to je bio, a to ľuďom dávame, však to je podvod. No, vieš, no, trošku ten podvod znesieme, ten rok, za druhý to upravíme. Ďakujem pekne, pán Žilika. Ešte raz všetko
všetkým týmto ľuďom dobrej vôle vyslovte nahlas jedno krásne vianočné želanie. Tak, ja to nejako, ako by som to urobil. Si predstavte, mať v blízkosti tak krásnu ženu, objatí a ostať slobodný. Alebo poboskať a neísť ďalej. To je tá láska tých ľudí, alebo vás, ktorí vlastne pomáhate za to dobro. Robíš dobro druhému, najviac robíš sebe. To znamená, že to Božie požehnanie, ten Boží pokoj, tá atmosféra, krása rodiny, to rodinné teplo, nech bude v vašich srdciach za to veľkou odmenou a nech vám Boh žehná vaše ďalšie dni v živote a v tej radosti, v tom pokoji a v tej láske a dobrote. Tak ešte raz veľký Pán Boh zaplať. Ďakujem.